najčastejší útok na Elšádové postavenie kráľa. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu. Dnes sa budeme trošku zameriavať, alebo si ukážeme takú zaujímavú vec, s ktorou ste sa možno už stretli, a keď nie, tak verím, že sa s ňou budete častokrát stretávať, a to je taký veľmi typický, častý útok obete strelce na pole H7 alebo na pole H2, to znamená, keď má čierny malú rošádu alebo biely, keď má malú rošádu. Je to veľmi, veľmi typická obeť, ktorou môžete partiu pomerne jednoducho vyhrať, ale samozrejme sú tu isté zákonitosti. Veľmi často je tu taká vec, že v prípade takéhoto útoku a obete je väčšina figúr súpera ešte na dámskom krídle a zároveň vidíte napríklad aj v tomto prípade, že vlastne tie figúry sú úplne ako keby odrezané od toho kráľovského krídla a nevedia sa dostať do tej obrany. No a druhá taká vlastnosť toho samotného útoku je tá, že teda mierí strelec na pole H7, kde chceme ho obetovať. Zároveň sa vie veľmi rýchlo dostať dáma do útoku, s jascom do útoku. Častokrát býva ešte strelec na C1, ktorý vlastne kontroluje celú diagonálu až po H6. A v niektorých prípadoch dokonca vieme zapojiť aj väžu, napríklad cez nejaké E3 a potom po treťom rade s ňou ísť do útoku. To sú také veľmi, veľmi základné princípy, keby ste niekedy nad takýmto útokom rozmýšľali. No a my si v tejto chvíli ukážeme 3 spôsoby takejto obete, kombinácie a v podstate rýchlej výhry partii. Poďme na prvú ukážku. V tejto partii teda biely obetuje strelca na H7 za pešiaka, dáva šach, čierny ho vyhodí. No a prichádza veľmi, veľmi typický moment, dáma na H5 šach. Kráľ v tejto chvíli má iba jedno pole na G8, kde musí ustúpiť. No a prichádza jazdec na G5, ako sme spomínali, spolupráce dámy a jazdca. No a v tejto chvíli vlastne hrozíme matom na H7. Ten čierny má v tejto chvíli iba jednu možnosť obrany a to je vlastne uhnúť s väžou napríklad na D8, aby si vytvoril nejakú ústupovú cestu. Ja ešte možno ukážem takú drobnosť, že nepomáha ani nejaké F6, že by sme chceli toho jazdca vyhodiť, alebo teda napadnúť, pretože ten jazdec stále kontroluje pole F7 a tým pádom by teraz vlastne ten biely ľahko vyhral, pretože dáva šach tomu kráľovi, respektíve mat, a ten kráľ nemá kade utiec. Takže práve preto prichádza väža na prichádza väža na D8, aby teda ten kráľ mal nejakú takú ústupovú cestu, no ale dáme šach tomu kráľovi, šach ústupí na F8 a prichádza dáma na H8 mat. Veľmi, veľmi typický a pekný príklad. Áno, môžete sa spýtať, že po ťahu jazdec na G5 a vlastne tej samotnej hrozbe matu na H7 môže čierny vlastne zlikvidovať toho jazdca napríklad s dámou, čo je veľmi častá možnosť. Tú dámu samozrejme vyhodíme. V tejto chvíli ten biely nedá mat, ale má dámu navyše a v podstate tú partiu by mal veľmi pohodlne a rýchlo vyhrať. Poďme na príklad číslo 2. Príklad číslo 2 si môžete rovno potom aj pauznúť a skúsiť si ho vyriešiť v hlave alebo do komentáru sami a spolu sa na neho pozrieme. Takže príklad číslo 2, opäť na H7. Keďže takto sa volá vlastne samotná téma dnešného cvičenia alebo dnešného tréningu, tak zrejme predpokladáte, čo bude ako keby prvý ťah. A ak ste si správne typli, že to bude opäť strelca na H7, tak sa nemýlite. Strelec na H7, kráľ H7 a opäť vidíme, že je tu nachystaný naša stará známa dvojica, dáma s jazdcom. Prichádza dáma H5 šach, kráľ ustupí na G8, prichádza jazdec na G5, opäť rozíme teda tým matom. Tie motívy za tú útočiacu stranu sú častokrát veľmi, veľmi podobné, dokonca by som povedal, že až identické. A rozdiel je iba vlastne v postavení našich alebo teda aj superových figúr, ale samotné tie figúry, že kde ich ako keby umiestňujeme, tak toto postavenie je veľmi, veľmi často rovnaké a v podstate ten mechanizmus sa ako keby opakuje. Niečo podobné, ako keď máte matovanie s dámou a tak ďalej. Dobre, ustupí väžom na E8, aby si teda vytvoril nejakú takú unikovú cestičku ten kráľ.
No a teraz je dôležitá vec. Ak by sme hneď išli dámov, ja dám takúto šípku červenú, dámov na H7 a dali šach, tak ten král by vlastne po tej zelenej šípke mohol ako keby utiecť, ale my si v tejto chvíli môžeme trošku tak akože nadbehnúť tomu kráľovi a dať mu šach inde, ešte aj na F7. To znamená, najprv tu mu dáme takýto šach, on má teraz iba jediné políčko na H8, musí ustúpiť. Teraz sa s tou dámou vrátime na H5 a vidíme, že trošku sme ako keby odobrali nejaké krycie body alebo pešiakov pred tým kráľom. Král ustúpi, opäť má iba jedinú možnosť. Pri týchto útokoch je veľmi, veľmi dôležité, ak sa rozhodnete teda obetovať strelca, je dôležité, aby ste si extrémnym spôsobom držali iniciatívu. Úplne v najlepšom prípade je každým ťahom dávať čach alebo vytvárať rozby matu. Toto je veľmi, veľmi časté a typické. Málo kedy sa pri týchto kombináciách stretneme s tým, že napríklad bieli by si tu teraz v pohodičke zahral niečo ako pešiakom na A3 alebo napríklad nejakú veľkú rošádu a podobné veci. Väčšinou, ak sa teda odhodláte už k obete a k útoku na H7, tak vaše figury by mali byť pripravené k tomu finálnemu útoku. Dobre, no a teraz sa trošku situácia zmenila. Dáma H7, šach, král má iba jediné pole, ustupuje na F8, dáma H8 šach, král má iba jediné pole na E7, no a ak ste sa dopočítali až sem, tak vám určite neušiel ťah dáma vezme na G7 a toto je, vážení priatelia, mat. Toto je mat, lebo ten král nemôže nikde ustúpiť, nemôže tej dáme dať nič do cesty. A čo je veľmi, veľmi typická vec týchto útokov a týchto štruktúr, je práve pešiak na E5. Pokiaľ máte pešiaka na E5, tak je to veľká, veľká sila, pretože ten pešiak je tu dôležitý. On zaberá tieto dôležité nielen centrálne polia, ale aj polia, cez ktoré by mohol potenciálne vlastne ten súper jednak utiecť s kráľom, ale zároveň cez tieto polia by mohol zároveň aj dotiahnuť svoje figury do obrany. Takže pokiaľ máte pešiaka na E5, je to tiež jedna z typických ako keby vlastností, že áno, je čas na takýto útok. No a poďme sa spoločne pozrieť na príklad číslo 3. Príklad číslo 3 si môžete opäť pauznúť a rozmýšľať nad ním, ako by ste tú kombináciu spravili, napísať si ju do komentárov. A keď ste tak spravili, tak poďme sa spoločne pozrieť na riešenie. Áno, ak ste teda si tipli správne, že chceme obetovať toho strelca, tak máte pravdu. Vidíte, že je tu jeden strelec, je tu druhý strelec, je tu jazdec, je tu dáma, je tu veža, o ktorej sme hovorili, takže nič nám nebráni tomu, alebo všetko nasvedčuje tomu, že takýto útok by mohol byť správny. A na druhú stranu sa pozrime, tí jazdci sú úplne mimo hry, strelec je mimo hry, veža je mimo hry, jedine v podstate dáma sa dokáže ako keby zapojiť do nejakej obranej činnosti. Takže ideme na to, strelec na H7, král vezme na H7 a ideme na to, jazdec na G5, šach, pozor, ten jazdec je krytý so strelcom, to znamená, dáma ho nemôže v tejto chvíli vyhodiť. Môže, ale prišiel by čierny o dámu a opäť ten útok by pokračoval a zároveň vlastne ten biely by už mal veľkú, veľkú výhodu zabezpečenú do konca partie. No, ak by v tejto chvíli vlastne ten čierny král ustúpil na G8, tak prichádza klasický motív. Dáma H5 a opäť máme tú klasickú konšteláciu a tá partia by sa iba opakovala z predchádzajúcich dvoch ukážok, ale s týmto musíte počítať, že ten čierny sa môže rozhodnúť aj pre taký útek kráľom cez G6. A čo v takom prípade? V takom prípade sa samozrejme netreba lákať. A sú tu veľmi také opäť dve, možno tri časté ako keby pokračovania alebo typy útokov. Jedna z nich je dámovi na G4 a hroziť ako keby odtiahnutím jazdca s útokom na kráľa a so šachom. Ďalšia možnosť je ísť dámou na D3 alebo C2 a odtiaľ vlastne po tej diagonále útočiť na toho kráľa. To je druhá možnosť a treťu si teda dáme žltou farbou, aby sme všetky tri využili. A tretia možnosť je ešte taká zaujímavá, že pokiaľ náhodou ešte biely nemá rošádu, teda v našom prípade biely, a veža stojí na H1, tak vlastne je tu aj možnosť ísť pešiakom dopredu, že H4, H5 a vlastne zapojiť tú vežu s tým pešiakom do toho útoku. Takže toto sú také tri ako keby časté postupy a potom už je iba na vás, ktorý z tých
kto si vyberiete, ktorý sa vám bude najviac hodiť a ktorý bude samozrejme ten najviac útočný. Ja by som v tejto chvíli teda pokračoval dámou na D3, pretože hneď ohrozujem toho kráľa a dávam mu šach. No a čo môže robiť ten čierny? Ustupovať niekde na políčka ako H5 sa mu nehce, tam by veľmi rýchlo dostal mat, povedzme dámou na H7. Takisto na H6 vlastne hneď by išiel pod palbu strelca na C1, to by bol takisto rýchly koniec. Tých možností tu naozaj nemá veľa, ale teda čierny vlastne počítal s tým a to bola jeho taký možno zámysel, že zahraje F5, čím teda odstaví ten náš šach a zároveň si možno aj vytvorí také nejaké do budúcna ústupové polia, aj keď v tejto chvíli zatiaľ ešte na ne nemôže vstúpiť. Avšak, vy ste už ešte veľmi, veľmi pozorní a poznáte niečo také, čo sa volá ťah mimochodom, alebo branie mimochodom, a v tejto chvíli naozaj bieli môže uplatniť branie mimochodom. Opäť tu máme toho inkriminovaného pešiaka na E5, ktorého sme spomínali v minulej ukážke. Bielý pešiak berie na E5, pešiaka na F5. Král má opäť šach, no a v tejto chvíli v podstate ten čierny nemá veľa na výber, môže teda toho pešiaka zobrať a prichádza do útoku väža vezme pešiaka na E6, tá väža je krytá s jazdcom, no a v tejto chvíli má čierny král šachmat, pretože na všetky políčka, kam by sa len pohol, by jednoducho bol vyhodený, alebo teda nemôže na ne vojsť, lebo sú ohrozené. A tu na tomto práve príklade je krásne, pekne vidno tá demonstrácia tzv. Skladiska figur čierneho, dokonca by som tu označil aj tú dámu. V podstate ten biely hral maximálne aktívne ťahy, o ktorých som hovoril na začiatku, a to sú šachy, hrozba matov, a takýmto spôsobom, ak jednoducho máte tie figury nachystané, tak neváhajte obeť takejto figúry za útok na kráľa, ktorého dokážete dokonca vytiahnuť ako keby z toho rošádového postavenia. Veľmi často končí vlastne výhrou, buď teda ak ste bieli, tak bieleho, ak ste čierni, tak čierneho. Ak sa vám táto ukážka alebo tento typ útoku páčil, ďakujem vám veľmi pekne, ak mi necháte nejaký komentár, like, samozrejme, ak budete odoberať tento kanál. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.